Dobre, otvoríme si náš web. Akože... Zvedajme, či mi to zmení. Neviem, či sa to nejako prudko zmenilo, alebo nie. Čo sa týka akéhokoľvek dizajnu, tak akože tí, čo robí tento web, nemajú s dizajnom absolútne žiadne skúsenosti. Takže na dizajn ešte čakáme, akým spôsobom to bude. Minimálne by som chcel ukázať nejakú základnú funkcionalitu celého toho Lifeframe. Lifeframe je systém, ktorý je postavený na tzv. Portletoch. To znamená nejaké komponenty, ktoré majú nejakú požadovanú funkciu a môžete ich úplne interaktívne v nejakom Visibig editori proste na stránku prenašať, nastavať im rôzne parametre a tak ďalej. Lifeframe má ešte jednu úžasnú výhodu, že používa JDBC, čo v praxi znamená, že je úplne nezávislé od backendovej databázy. Ne? To znamená, že nemá to problém. To tak úplne nie je kvôli tomu JDBC, lebo JDBC posiela normálne SQL queries také, aké mu ich dáš. Je to skôr kvôli Java Persistence API, ktoré ti to ukladá. A ono má vlastne aj driver, že toto síce dám cez JDBC do Oracle, ale on vytvorí ten statement, ktorý to spraví. Čiže to je skôr kvôli tomu, ale je to nezávislé. No, takže ako v Lifeframe nie je problém postaviť zároveň moc, ako databázu má sa to pozrieť z Oracle, má sa si chvôl podľa mňa bez problémov to funguje. Takže ja si myslím, že... Dokonca defaultne, keď sa to stiahne, tak sa to spustí s tou embedded databázou od IBM, ten Derby. Java interná databáza. Taká nejaká embedded databáza jednoduchá. Akože na produkčný web sa to nedá používať, ale keď si niekto kliká na notebooku, alebo sa s tým chce pohrať, tak nemusí inštalovať databázu. Vlastne, že HostQL, tá databáza? Nie? Nie, nie. Tak sa to volá. Derby alebo Cloudscape. Cloudscape, ok. Aspoň to je jedno. K tomuto by som ešte povedal jednu, myslím, že som môžem rovnáci prihlasiť. Spravili sme SSL-ko, teda vôbec? Áno, ako spravili sme presne takú vec, že keď dávate prihlasiť sa, tak automaticky vás to presmeruje na bezpečné prihlasovanie. Toto sú ešte nejaké nerovalé veci, ale každú prípade... Toto mne inak nerobí. Vypni si slovenčinu. Aj si slovenčinu. Ale ja slovenčinu nerozumiem, ja musím sa dať ešte. Dobre. Nesmú vyknutý. Dobre, ešte taká vec, ako to vlastne funguje. Samotný Liferay, keď beží, tak štartuje asi pol minúty alebo minútu. V pamäti zabera nejakých 700 MB, takže sme museli proste na tej mašine nastaviť 2 GB RAM, aby to vôbec nejako bežalo. Ale keď sa to už raz spustí, tak to beží, čo je super. A je to javaská aplikácia, ktorá beží na Java Server technológii, to znamená, že Liferay v pohode spustíte pod Apache Tomcato alebo pod Jetty, alebo Glassfish, alebo hociaký proste. Hociaký javský serverový server. Dobre. Takže, čo si ukážem? No, čiže tieto boxiky sú takzvané portlety. Liferay je vlastne portlet container, to znamená, že je to nejaký server, ktorý vie lepiť tie portlety a dávať ich na nejaké konkrétne stránky. Okrem toho, na rozdiel od väčšiny iných portletových serverov, má sám veľa portletov, čiže nemusíte programovať. Každopádne tie boxiky sa dajú programovať, je na to zase štandardné API, to znamená, že takistý portlet spustíte aj na neviem akom Oracle aplikačnom, teda portletovom kontejneri alebo IBM Sun, čo to tak. Dovolím si pridať nejaký nový portlet, aby sa mali pre... Daj to na inú stránku, lebo keď to zase rozbije, že tá stránka pôjde.
Dobre, akcie, nejaká nová strana. Ukážeme, že vytvoríme si nové submenu a pridáme si tam niečo nové. Dobre, to bude asi najlepšie. Takže si zvolíme takú väčšiu sitemap. No. Tu vidíme akurát toho ornamentu. Ako, ešte taká vec, my používame konkrétnu tému, ktorá sa volá Noir, tých tém je viacero. Používame tému podporovanú priamo Liferayom, okrem toho je veľké množstvo komunitných tém, ktoré sa dajú najšiel len používať. Podľa mňa je asi 5. Je určite viac, ale nie sú v tom hlavnú menu. Nie sú v tom hlavnú menu. Dobre, takže napríklad chceme pridať nejakú čala stránku, ako to nazveme, aby to malo nejaký test. Test. Test, dobre. A dôležitá vec, aký template použijeme, áno? A Liferay má jednu účastnú výhodu, že on umožňuje pre konkrétnu jednu stránku definovať template a v tom si presne zadefinujete, ktoré portlety tam majú byť, s akými parametrami. To znamená, že vy ste napríklad vytvárali opakované nejaké podobné stránky, tak si zadefinujete rovnaký template a vytvoríte. A dokonca Liferay podporuje takú vec, že site templates, čo sú templatey pre kompletne celý web, áno? To znamená, že si môžem vybudovať site templates pre progress bar a behom 5 minút spravím úplne iný hackerspace web, úplne rovnakými vecami, áno? Že mi to všetko vytvorí naraz. Dobre. Takže myslím, že to môžem... Chcel si submenu robiť to? To sa ako robí? Ako? Submenu si nechcel? Ja som vytvoril, že už máme test, áno? Ja som myslel, že foto chceš. Nedáš hrač ako hidden? Hidden to nebude vidno, áno. Ty to uvidíš, nie? Ale v tom sitemape, áno. V sitemape to uvidím, ale vysvetlím, na čo sa používa. Vy máte veľké množstvo formulárov, napríklad, že niekto si niečo objedná na webe, alebo ak chcete proste submitnúť tú objednánku alebo niečo, tak vtedy ho chcete vytvoriť akurát v tom hlavnom menu a chcete, aby to bolo čistý. Ale my nechceme, aby to bolo hidden. Dôležitá vec je napríklad display order, takže tu si môžeme nastaviť, v akom poradí sa to má celé zobrazovať. To sa tam myslíme drag and drop, represovať. Áno, jasné, takže dáme, že to bude úplne na začiatku napríklad. Pozor, to potom bude default stránka. Nie, nedáme to na začiatok. Dáme to. Nechaj to tak, ako to je. Tak to nájdem napríklad, že... To je práve to, čo sa mi teda stalo, keď sa dáva. Máme to pekne bez... Teraz si skúsme povedať, čo všetko sa tam dá nastaviť. No. Takže toto je pre vás zaujímavé. Samozrejme, že môžeme vytvárať normálne deti sú stránky, ktoré sa automaticky otvoria, keď na toto klikneme. Dobre. Dobre. Liferay má jednu úžasnú vec podľa mňa, čo nám chýba Drupalu. A to je taká, že krásne prispôsobí nám kompletnú lokalizáciu ľubovne veľa jazykov. Áno. To znamená, že my máme štandardný jazyk v slovenčinu. Takže tu kľudne môžeme napísať, že sa to volá testík. Tu ponecháme test. Toto je automatické HTML title, alebo tej stránke, že keď tam klikneme, čo sa má hore zobraziť. Môže byť tiež testík. A tie HTML title sú veľmi dôležité, čo som si všimol z hľadiska SEO. Áno, to znamená, že minimálne podľa toho, čo sa nachádza v titulku tej stránky, tak dosť Google rozhoduje o obsahu tej stránky, áno. Takže keď máte nejaké kľúčové slovo, tak okrem toho, že ich dáte do keywordov, teda do metatagov a pre danú stránku, tak je dobré to dať aj nastaviť správny HTML title. Dobre, no, tak to nastavím. Hej. Takže tu si môžeme vybrať jazyk, áno? Takže toto je v slovenčine, toto je angličtine. Samozrejme, že nie je problém vytvoriť ďalšie 5 jazykov a jedným kliknutím proste dopísať preklad v ľudovom jazyku. Dobre. A môžeme nastaviť ikonku a podobnú vec, to sú presne toto, áno, že táto ikonka môže byť úplne unikátna pre každú stránku. A takže teraz dám, že save. No a toto je ďalšia dôležitá vec. A pre každú stránku je možné zadefinovať zvučný popis.
ten popis, teraz neviem, keď sa proste zobrazuje, ale minimálne v tom surovom HTML, ktorý sa vygeneruje, sa nachádza. A potom definujem keywordy, tie keywordy sa ukladajú do metatagov, to je veľmi dôležité pre SEO. A potom je tam možné definovať robotov. Znamená, že ako sa majú správať roboti, ktorí sú slušní. Presne tak. Dobre, dole. A potom je možné pre úplne každú stránku, čo je veľmi parádne, úplne možné je pre každú stránku vložiť vlastný JavaScript kód, ktorý chceme nejakým spôsobom volať. Áno. Ešte hore z friendly URL-ov každú. A dôležitá vec je friendly URL, áno. Toto je samotné URL, ktorým tá stránka bude dostupná. Čo je zaujímavé na Liferay, tak Liferay funguje štandardným spôsobom, že keď dáte prefix /sk, tak automaticky zapne, predvoľte, aké URL dáte prefix /sk, tak zapne slovenskú lokalizáciu, dáte /n, anglickú, dáte nejaký iný prefix, tak to je krajný. Súčasne je toto problém, napríklad, ktorý mi osobne Liferay vadí a zatiaľ to nemajú vyriešený, je, že ako môžem lokalizovať názov tej stránky, titulok tej stránky a podobné veci, tak tento friendly URL, po ktorom tá stránka je vlastne bude k dispozícii, nejde lokalizovať. To je veľmi, veľmi dôležitá vec, tiež akorát pri SEO, lebo Google funguje spôsobom, že to, čo sa nachádza v samotnom URL, je pre mňa dosť dôležitá vec. Ono, nakoľko my to máme napríklad v angličtine, nemôžeme proste robiť, dobre to zacieliť napríklad na Slovensku. Alebo na Slovensku kľúčové slova. Dobre, takže ja si myslím, že to môžem vložiť. Dobre. A tu máme samotný testík, áno? Takže klikneme si na testík. Áno. Môžeme samozrejme editovať podobné veci, chceme to nejako editovať. Teraz máme úplne prázdnu stránku a ideme vytvoriť jej obsah. Tak ako na to? Tak prvú vec, čo spravíme, si nastavíme layout tej stránky. Pri tomto editovaní bude nevyhádzať ostatných, alebo im to nevadí, keď sú online? To vôbec nevadí, že to je... No. Akože keď na to klikajú vtedy, keď to editeš, tak to vidia. Vlastne to vidia, no ale jo. Čo sa týka omylov, existuje tam undo? Ako? Existuje tam undo? Určite, existuje tam undo, jasné. Ale iba na... Ale asi nie na všetko, proste. Na všetko nie. Podľa mňa už som si zvázal nejaké svoje veci. Podľa mňa na document library je, čo sa vieš vracať po verziách, na text, hej, že... Tam samotný text tých kotletov je tam proste... Možno väčšiný, tam určite funguje na texty. Takže môžeme teraz zvoliť layouty stránky, ktoré chceme použiť. Napríklad... Ale možno ešte k tomu, že ono sa to dá potom behať v takom setupe, že máš sandbox, ty sa hráš a potom povieš, že teraz ty si deployed na Osprey server. Tak má dokumentý playground. Áno, je tam jeden taký playground. To sa dá, ale to nemáme nastavené a... No, ja som sa preto pýtal, že ja nemám to... Tak akože toto, celý ten progress bar je testovací, že sa hráme, akože... Čo by si menej? Možno by sa niektorí mohli meniť. Niektorí sa mohli meniť. Hej, takže zvolíme, ja neviem, tento layout. Ďalšie, čo sa týka tieto layouty, to sú štandardne predefinované layouty tých portletov. Na webe sa dá stiahnuť a vytvoriť veľké množstvo ďalších, ktoré môžete používať. Takže napríklad zvolíme tento. Áno, že máme nastavené. Teraz poďme vytvoriť nejaký pekný obsah tej stránky. To znamená, že dáme, že add. A môžeme si vybrať. Web Content Display, toto je najzákladnejší portlet, ktorý nám zobrazuje nejakú stránku. Takže jednoducho zoberieme. A pridáme, áno. A už je tu automaticky ten content pridaný. Môžeme pridať ešte iný. Sekunda. Čo je nejaké dobré? Kalendár, jasné. Môžem pridať kalendár. Áno, pod to. Blogy. Áno.
teraz sa idem upraviť, áno, že všetko to závisí od toho, to znamená, že sa tam ešte nejaké limity. Currency konvertor, jasná, toto je dôležitá vec. Áno. No, čo je? Ja sa ešte nepoužívam. To sme ešte nikdy nepoužívali. Ale je to pravda. Dobre, no, takže takýmto jednoduchým spôsobom si vlastne naložíte aplikácie, aké chcete. A teraz to nejako usporiadajme do toho aj Antu, lebo teraz sa moc toho nepoužíva, to znamená, že... Môžeš skúsiť, že 2-2 columns layout? Áno, môžeme, počkaj. Toto bude ináš zákerné, ale... Page layout 2-2... Doprava, doprava. Vpravo. Ešte doprava. No. Tak, no. Že 70-30, 30-70. No. Dobre. No. Tu sekneme, tu na bok sekneme, tu agregátor. No, a teraz... Z tých 30. A teraz 30-70 mi ukáž. No, to spravím jedno také, že tu upravím množstvo príspevkov, ktoré sa majú zobrazovať. No. Vidíme, to je také veľké, takže no. Maximum je item number, keď je 2. Takže z tým logu sa zobrazí len takto nejaké. Ne, teraz mi ukáž 30-70. Čiže musím ešte niečo pridať, akože bolo. No, pridaj. No, alebo to bez, no. Však máš 4, tam máš web contact display. To je ono, máme teraz, no. No, myslím, že ak to tam... No, presunú. Na to sme neprišli. Na to sme neprišli, totiž to. Á, skús to ešte. Tak to je to zákerná otázka, ale si mohli vieš, či to náhodou nevieš. Skús ísť dole a normálne tam a skús to dole pridať ešte, že dragni to nižšie. Či sa to nedá nejak. Tak potom, ja neviem, ak ja som nikdy takéto, toto nepoužil. No pointa je, že som chcel tú našu titulnú stránku, ten by bol pekný, lebo by bol blok širší ako kalendár, čo je logické, lebo nemá význam mať taký blok a taký kalendár, hej. A zase hore ten úvod je lepšie mať širší, je vedľa toho ten Twitter. Čiže to by bol úplne ideálny layout, hej, ale podarilo sa mi to, pozrieme, ja pridal som to asi hodinu. Niečo, ešte prísam sa, že tento layout sa nepočul, čo neviem. No, okay. V každom prípade pozrieme si, čo všetko sa tam dá nastaviť. Tam sa dá nastaviť skutočne veľa vecí. Takže asi začnem takto. Toto je styling, ktorý sa nastavuje špeciálne pre webové stránky, to nepoužívam. Advent styling je veľmi zaujímavá vec. Advent styling, že keď chcem vytvoriť vlastný overhead CSS pre tento portlet, tak napíšem len takúto vec. Niečo takéto a už píšem automaticky nejaké konkrétne CSS-kové veci. Takže keby som sa napríklad, ja neviem, vycentroval názov alebo čokoľvek, tak to sa dá legálne staviť. Margin and padding, toto je veľmi zaujímavá vec. To je to, čo si ty riešil... Hej, áno, to, čo si riešil, bo ty môžeme spraviť nakonec to, aby sme to pekne posunuli do pravodok. Vidíte, že sa mi to posunulo, že z každej strany proste je tam 10 pixelov. Podľa už na slovo kraja. To nebude sedieť vo všetkých veľkých fontoch. Ďalšia vec je border size. Hej, že to krásne layout by bol dobrý. Keby sme chceli napríklad spraviť okraj, hej, ktorý bude nejakej farby. Žltý napríklad. Aby sme ho videli. No, myslím. Tak mi povedz RGB, som tady. No, 255, 255, 0. Čiže ešte je F-ka, alebo to je 0. F, 0, 0. To sa inak tam dá potom zvoliť v šarebnej palete. Je to máš takú ceruzku? Asi, že... Ale to je málo hackerské. To také ja nepožívam proste. Tak ale, sme to aj, tak sme to. Jasné. No, ale...
ty máš odtieňa, potom vo štvrtci si ešte musíš vybrať v rámci toho odtieňa. A teraz rozmýšľam, že intenzity. Čo je černé biele? Tak ale zase no. E2, 1, CB, OK. Bozer color. Chceme, že by to bol solid, no, no, no. By to bol temná čiarka. A už tam je, no. Ja neviem, či je to konkrétne tej farby. Je, je, je. Je? Tak keď nie, tak je. Víš, ne, malo by to byť tá farba, no, zhruba. Takže poďme ďalej. Hej. Takže toto boli merchant piny. Pokrstavu si ukázali. Hej. Background styles, toto je, keď chcem nastaviť posadie, samozrejme. Textové štýly, áno, tu si môžeme nastaviť parametre fontov, ktoré sa používajú pre všetky textové portlety. Portlet configuration. Dobre, to je jedna vec. Čo ešte, počkaj. Je tam, že show borders, niekedy nechcete borders, lebo keď máte len jeden portlet na stránke, tak nie, vľavo portlet configuration. To je tam, si bol. Jasné. Tam je, že show borders. Áno, áno, áno. To keď tam nedáte, tak tam nie je hore ten titulok. Áno. Keď ho tam dáte a je ten titulok blbý, že chcete, že ja neviem, akcie v progress dajú na miesto kalendár, tak use custom title sa dá kliknúť a tam to napíše. A čo sa týka tohto logického menu, tak je veľmi dôležité povedať to, že je úplne rovnaké pre všetky portlety. Hej. To znamená, že keď si vyberiete akýkoľvek portlet, úplne hociaký, s hociakou funkcionalitou, tak vždy toto viete nastartovať. To znamená, že vždy ten, to, ako to vizuálne vyzerá, hej, ako to je posunuté, zarovnané, ak sa tam fonty a tak ďalej, vždy sa to konfiguruje rovnako, vždy je to rovnaké pre všetky portlety. V čom sa ten portlet veľa vyšiel, je konfigurácia tých portletov, to je konkrétne toto. Áno. A vec, ktorá je vlastne vo všetkých tých portletoch tiež rovnaká, je šerovanie. Komu sa to má proste vyšerovať. Nie je to moc dobré čitateľné asi, to tam moc nevidíte. Ale v každom prípade, tu je napríklad pre všetky portlety nastavujeme, aby organization member, progress bar na tomu prístup. A tí, čo sa toho týka, nastavujú sa tam také veci, že či daný člen, toto sú role, áno. Ukážeme si teraz ešte nejakú ďalšiu menu, akým spôsobom sa správajú adminy tej role, akým spôsobom sa tam pridávajú nejaké oprávnenia. Dôležitá vec je to, že per rolu sa na každý portlet, ktorý vytvoríte na tú stránku, dajú nastaviť oprávnenia. Configuration znamená to, že daná rola môže konfigurovať ten portlet, to znamená, že môže pustiť práve takéto menu. Add to page znamená, že to môže pridať nejaký obsah, to znamená prezretí samotný portlet. Case preferences, to neviem, čo je. Preferences. Takže toto je... Sharing je šerovanie inde na Facebook. Na... Toto je veľmi dobrá vec, že to automaticky vygeneruje čas javascriptového kódu, ktorý môžete použiť v hociakej službe. Facebook, Google Gadget, Netbuy. Facebooku nejde tento javascript, ale aj tam inde. Tento nejde, takže tuto tento javascript ide vo Facebooku, áno? To není javascript, ale tam treba nejaké úplný regression. Nastaviť nejaké autiky a tak ďalej. Ale čo je dôležité, že konkrétne len ten jeden portlet z toho Lifeway potom zobrazíte na nejaké takto službe. Nie, ja sa tam nastaviť ničakov sú 4 alebo také niečo, že si nastavím tieto všetky permisne takéto veci pre jeden portlet a potom to iba skopírujem na ostatné? Dá sa to nastaviť. Kopírovať sa dajú. Dajú sa kopírovať, že vytvárať ďalšie, že chceš skopírovať tento. A celý sa vykopíruje. Dôležitá vec je ešte taká, že keď si klikneš tu, ešte pri GS preferencii, ešte to je nejaké nové metódy, s ktorým som sa ešte nestretol. Tu sa dajú ešte nastaviť, ja neviem, aké maily tam majú byť. Tie ostatné voľby sú, ktoré bývajú v tých portfóliach, sú potom závislé od konkrétnej funkcionality, áno? Takže napríklad, neviem, keď kliknem na tento blog agregátor a dáme v konfiguráciu, hej, tak tu si napríklad môžem zobraziť, hej, že čo z toho blogu sa má zobraziť, hej, že či telo je obrázok k tomu blogu, alebo iba nejaký abstrakt, alebo abstrakt bez názvu, alebo len titulok, dáme napríklad iba titulok. Či sa majú zobraziť aj za subscription menu, hej, pre každý blog sa
zobrazuje sa tagy. A čo je veľmi super, je v tom, že obsah každého portlátu, ktorý obsahuje nejakú informáciu, napríklad blog, alebo nejaké texty, alebo čokoľvek, je možné úplne jednoducho vyexportovať a vyimportovať, hej. To je konkrétne toto, hej. Takže napríklad, keď som robil nejakú migráciu a boli tam nejaké problémy, tak ja som to jednoduché to vyexportoval a som naimportoval, celé to fungovalo. A to vyexportuje, čo je dôležité, vyexportuje to nie len ten obsah, čo má ten samotný portlet, ale vyexportuje to aj jeho nastavenie. Permission napríklad, hej. To sa dá potom pri importe zase vyklikať. Tie sa dá vyklikať, že aké veci sa majú potom naimportovať. Takže tak. Čo tu máme podobné, hej, tu si môžu pridávať nejaké udalosti, hej, konfigurácie kalendára, aký spôsob sa má zobrazovať. Zatiaľ si sme posledné notifikácie a tak ďalej. Ešte možno dôležitá vec, že ako vidíte, tak v tom kalendári sú eventy, ktoré reálne máme na webe a väčšinou tie dáta sú viazané na organizáciu alebo nejakú komunitu. Čiže keď chcem úplne iný kalendár, ktorý s tým nemá nič, tak si vytvorím komunitu, že neviem čo, riadiaci výbor a tam budem iba stretnutia riadiaceho výboru a... Presne tak. Pre kalendár aj pre kalendár sa nastaviť na tzv. Scope sa to nazýva. A ten scope spôsobí to, že či chcete ten obsah mať nejaký centrálny pre jednu organizáciu alebo iné organizácie alebo osobný obsah. A druhá ďalšia vec, ktorú by som sa chcel dostať, je to, že toto je verejná stránka Progress Baru, existuje aj privátna stránka. To si určite všimli. Toto je naša privátna. Toto je taká privátna verzia, ktorú máte k dispozícii len keď sa prihlásite. Môžem vám napríklad ukázať, ako strašne jednoducho spravím napríklad hlasovací formulár. No to ukáž. Ježe. Tam máš dokonca na môj spisplej. To je prídaný. Ale my ja toho otázku musím zadefinovať niekde inzi, kde vám to ukážem. No to nie. Čiže takto, akože takto jednoducho spravím nejakom... Dá sa to nejak priamo od tela, ale dobre, nie je to už toto. Čiže tu si dám, že pols. Trvalo mi to, ja neviem, jednu minútu proste, hej. A takýmto spôsobom proste
ste schopní spraviť úplne čokoľvek strašne rýchlo a čokoľvek a, nie, ale čokoľvek, no, veľa vecí. Veľa vecí, akože veľa vecí. A, ja. Ako napríklad ten Twitter je tiež, ako drag and drop RSS-ko, vložil som tam Google od Twitteru a tam bola prezvanie, nie je otázka. To bolo to zobrazenie, aké ty to bolo asi toto, tento text, ktorý som tam mal napísať. Je odpoveď jasná. To všetky tieto portlety sú lokalizované do všetkých tých jazykov? Áno, všetky tie portlety sú lokalizované do slovenčiny, určite do slovenčiny, aj do angličtiny, takže to nám stačí. Ako ten slovenský preklad nie je podľa až taký dobrý. Lokalizované, no. Akože je to nejak preložené. Snaha je, hej, snaha, preklad. Ako prekladal to Raster VHVA, takže ja prekladal to tak, že hurá, to je, ale to je nejak. Že sa môžu myslieť, že vrátiť na to hlavné menu. A tam sa vlastne ešte ukáž ten poll, tú anketu, tú otázku, kde ju máš otvorenú. Ale to. Klikni na tú, ktorú si vytvoril. Edit som myslel konkrétne. Tam to je nejaké štatistiky, neviem čo, ale... A tam sa dá tak, že other languages, tam keď si to dá nastaviť, tam si poviem, že bolo... Odseky jazyk, vieš, kala sa to... To vás poprosím, lebo ak to budete robiť, tak defaultne kopec ľudí má nastavenú, že anglická angličtina je defaultná a potom nevidia tú otázku. Akože keď sa tvárime, že sa kamarátime so zahraničnými návštevníkmi Progress Baru, tak by bolo dobré, keď robíte ankety. Písať to veľa žiadne. Čo je napríklad super na tom iFree je presne to, že on úplne automaticky podľa toho, aká je jazyková verzia, mutácia prekonto toho webu, tak to dáva po anglicky alebo po slovensky. Ukázali som ešte jednu veľmi praktickú vec, ktorú podľa mňa budete potrebovať. A to je taká, že ako si vytvoriť ja neviem, formulár, že kontaktujte nás, áno, alebo niečo podobné, neviem. Lebo problém tohto hlasovacieho portlétu je tak, že môžete si vybrať pár volieb, ale nič viac sa s tým nedá robiť. Takže zrušíme ten samotný portlét. A ukážem. Presuním ťa sem. Dobre, ja som zaujímavý na hlavnom bude. Inak máš tam také, že tvoju stránku osobnú, sice tam nemôžeš ukazovať spolci, ale... Ja, v pohode, tu na to budeme proste riešiť. Okay. Ešte raz vám spravím, že normálne je kontaktný formulár, ktorý sa robí, že fakt strašne rýchlo. A že si dám, že... No, toto mám už niečo predefinované. Môžeme hodiť tu na mapu, takto vedľa. Teraz ten formál sa extrémne strašne jednoducho modifikuje, aj to tiež minútová operácia. To znamená, že to si nás, ja neviem, takto sme na nejaké lang, to som si spravil, že kde sa to volá, že no, tak tu vidíte nálade, tu si môžem nastaviť nejaký ďalší jazyk, kontaktný formulár, môže si nastaviť, že tu mám žiadať kapču napríklad. A toto je veľmi dôležitá vec, tu si seknem rovnú urlok, kde sa má kde ma to má prepraskovať potom ako užívateľ úspešne vyplniť ten daný formulár. Takže môžete kľudne nastaviť, že máme presparovať na hlavný web. Môžete tam vypliť samozrejme nový. Toto je presne tá vec, na čo sa používajú tie hidden portlety, čo ste sa pýtali. Hidden page. Že si vytvoríte hidden page a tu nastavíte tu napríklad. No? Takže o tom máme písať. Nie je tam preklikať cez menu. Ale na hlavný web existuje. Vlastne môže byť aj child, nie? Jasné, všetko môže byť. Dobre, hej, tu si dôležitá vec, hej, že každý človek, ktorý to vyplní, tak takto isto som to robil akorát, keď sme robili pre Ríša, keď sme ten formulár na Miča Altmana, tak to trvalo 5 minút. Čiže tu dám, že sa to má pošlať ako mail, že kontakt formulár, pošle sa to na test.sk, uloží sa to súčasné databázy, dá sa to ešte uložiť do nejakého textového súboru, a tu si rovno môžem dať, že vaše meno, zvoliť si, či to má byť text box, či to má byť proste nejaké menu,
paragrafček, všetko sa to zapýta, že bude to text. Validation znamená, že priamo tu dokáže to... Priamo tu dokáže to napísať validation script, ktorý bude mečovať napríklad to, že v podstate bude iba číslo, napríklad v mene len písmena ABCD a tak ďalej. Takže pre každú položku si môžete veľmi rýchlo napísať proste regate, ktorý omečujete. Áno, môžeme ísť ďalej. Hej, tu je nejaký rating, hej, to znamená, že ty si môžeš nastaviť, že som takto, tak si môžem napísať, že zo Slovenska, hej, zo zahraničia, hej, z vesmíru, takto. Dobre. A rozmýšľam, že ak to posuniem, asi takto. Tuto sú nejaké komentáre, hej, tam budem možno vybrať. Ale to môžu zmazať. Malý laptop. Malý. Proste tým minuskom zmenší. Tým morným, nedá sa? Aj dá sa, jasne. Sejnúť. A je to, tam mám profesionálny proste kontaktný formulár, hej, kde môžem proste zadať, ako sa volám, také si krajiny, napísať komentár, ústnu kapču a hneď ako to vyplním, tak sa vygeneruje mail, uločím to do databázy. A je to proste. Takže strašne jednoducho sa s tým robí, hej, môžem si to nazvať, že ako sa to má volať. Priamo tu, že kontaktný formulár. Čo sa mi ešte páči je, že je tým, že je to štandard portlet, tak je na to kopec iných portletov, ktoré nie sú priamo v Liferay. A taký úplne advanced na formuláre je sa volá Orbeum Forms napríklad. Takže všimnite si, že som to vyplnil, automaticky ma to presperoval na hlavnú stránku, to urolo, čo som to napísal, vygeneroval sa teraz mail, poslal na tú adresu, uložil si to do databázy a tak ďalej. A samozrejme, čo je veľmi dôležité, že čo je také pekné, že samozrejme, že on si to všetko ukladá a on tých odpovedí ako prehľad, to znamená, že keď si dám, že configuration, tak ja si to môžem normálne prechádzať. Áno. Handling of form data. Pretože obsahuje to nejaké dáta, to, čo som tam vyplnil a tu proste... A tu vidím tie dáta, keď sa na export dáta, tak normálne môžem vyexportovať do úplne textu, XML, alebo čohokoľvek proste. A mám tam všetky ľudí, čo mi tam vyplní tú formu. Čiže skutočne to je jednoduché. A čiže sú to na tieto kontaktné formuláre, tak sú tiež totálne multijazyčné a spravíte krásne to všetko. Takže to je taký pekný formulár. No. Hej, takže ten, čo sme mali ten formulár na Mitch Altman, to sa spravilo sa tak za 10 minút, to je mi povedal. Tak takto nejak by sme teoreticky mohli aj hlasovanie riešiť. No, my sme hlasovali. Len treba spraviť grupy, že kto môže hlasovať. Samozrejme, že akože, čo je najúžasnejšie na Liferay, to, že je tam brutálna užívateľská hierarchia, to znamená, že sa dá nastaviť, že toto kontaktný formulár, jedna grupa toho môže vyplňať, druhá môže pozerať a tretia môže zmazať. Ej. To by som mal potom, ja mám tu nejaké poznámky, takže to, toto keď akože doberieme, že ako sa na tie veci robia, tak to je to zaujímavé, tak potom by ma zaujímalo, že by sme si sadli a dohodli sa práve na tých hierarchiách používateľov, grupy, who is who, kto má mať proste k čomu prístup, lebo toto je ešte problém, že ja niečo naklikám a neviem, kto to vidí. Áno, jasné. To sa dá akože... Ja si myslím, že poďme si pozrieť to samotné menu, to vyzerá. Samozrejme si ukazovali, kažme si comfort panel. Takže najskôr to mám ešte nejaký main account.
stupňa to preklikáme, hej, to znamená, že to si môže obnúť fotku a tak ďalej. Niečo je veľmi dôležité, že Liferay je súčasne sociálna sieť, áno? To znamená, že rovnaký chat, ako je implementovaný na Facebooku, v Ajaxe, funguje aj tu, takže máte úplný prehľad o tomto tam prihlásení, môžete s nimi komunikovať, vymieňať správy a tak ďalej. Toho som sa inak snažil čo najviac veci vyplniť. Jasné. Bol kopec veci, ktoré by ľudia nerozumeli. Aj toto sú ešte moje prvé číslo a je reminder, keď som dal moje slovo. Počkaj. Organizácie, kde by ktorý patrím. Organizácia, takto. Ešte vysvetlím, že aký je medzi tým rozdiel. Vlastne, Liferay je primárne hlavne pre veľké firmy navrhnutý a je to správne hlavne tak, že vy tam môžete manažovať v jednej inštancii viacere množstvo korporátnych webov a celé to bude fungovať na tej jednej inštancii Liferay. Toto používame. Ináč je to na kamere, takže si to môže pozrieť. Communities. Používajú inak občianske združenia aj iné ako my. Je ich rádovo tak 10. Tiež majú jednu inštanciu a organizácie podtvára naše. Užívajú sa tým nejakým. No a rozdiel je v tom, že tie organizácie sú vlastne hierarchické, že patrím do organizácie a potom môžem patriť do nejakých podskupín. A tie komunity sú úplne nad organizáciami, hej, že môžem byť členom 10 komunít a je úplne jedno, aké sú organizácie. Takže okrem organizácie ešte existujú suborganizácie. A ešte v rámci každej organizácie existujú týmy. No, každopádne viem spraviť to, že dobre, keď je niekto členom Progress Baru, tak môže byť zakladajúci člen, aktívny člen a tak ďalej. Môže sme mali niekde v tom zadefinovať a hej. Potom sa to udržať, aby to bolo jasné. Urobiť nejakú tabuľku a tam to vôbec nie je. Čo je vlastne dôležité, je tie user group, ktoré sú tam. User group sa líšia tým, že to sú community. User group sa líšia akorát tým, že oni že združujú užívateľov nezávisle od ich príslušenstva do nejakej organizácie. Týmy napríklad združujú proste nejaké ľudí v rámci tej jednej organizácie. Tak? Takže, čiže to sú nejaké role. Organizácia je strom. Ukážem si organizácie, dobre, ja vám ukážem organizácie, ako to vyzerá. Aj? Máme jedinú organizáciu, ktorá sa volá, že no, Progress Bar. Tu sme sa s tým hrali, ale toto je aktívna organizácia, že Progress Bar. No? A toto všetko môžem robiť akože, k tej organizácii. Hej? Manage page ma prehodí na hlavnú stránku, manage team znamená, že môžem vytvárať týmy. Môžem rozhodovať, že ktorí členovia, alebo ktorí ľudia patria do tejto organizácie. Môžem samotnej organizácie nastaviť nejaké užívateľské role, ktoré môžem potom definovať. Môžem vytvoriť ad location. Hej, ad location je, ja neviem, to je fyzická lokalita. Hej, že si v 10 mestách na svete. A suborganizácie, áno, to znamená, že každá organizácia ešte môže obsahovať nejakú ďalšiu suborganizáciu, ktorú si vytvoríme. Takže treba si uvedomiť, že toto je proste enterprise nástroj, takže on je na... Ej, toto podľa mňa nebudeme používať, ale... Nenájdem sa ešte, áno. Pointa je tá, že v suborganizácii môžem byť tiež iba v jednej, hej, lebo som, ja neviem, som veľká korporácia a pracujem v druhej pobočke Bratislavy, hej, tak sa mi niekde, že som v podorganizácii Slovensko a v inej podorganizácii Bratislava, ale... Keď to by sme sa mali dohodnúť, že čo z toho budeme a čo z toho nebudeme používať a si toho... Ja si myslím, že suborganizácie nebudeme vôbec používať. A budeme používať komunity. Komunita znamená, že ja som člen... Aj organizácie, ale to nás netrafilo, lebo máme jednu, ale môžem byť aj zakladajúci člen, aj aktívny člen, aj člen skupiny o umelej inteligencii, aj neviem čo. Ešte taká ďalšia vec, čo by som sa povedať, že každá komunita a každá organizácia má ako public stránky, tak privátne stránky. Pričom public sú také, ktoré sú verejné stránky dostupné na internete, to je akože štandardná vec, ktorú má každá organizácia, a privátne stránky sú intranet, hej, to je, že to sú intranetové stránky tej organizácie. Takže... My to máme napríklad wiki v tej privátnej časti. Hej, môžeme sa prehnúť do tej privátnej časti. Tam sme už boli. No, Ale možné, ale tam som napríklad písal také, že nápady, čo som zbieral na mailing liste, alebo mňa napadlo, že čo sa dá robiť. No, sa... no, no, no jasné. To sa inky, neviem čo, sa... neviem čo, trička a tak ďalej. Activity a tak ďalej.
Vyšli si? No. A ešte taká dôležitá vec vlastne, okrem toho, že každá organizácia má public a private stránky, tak každý člen, užívateľ má public a private stránky, áno. Public sú verejne dostupné, takže každý si môže viesť napríklad vlastný blog, ktorý bude dostupný. A tie privátne tie vidí... Komu povieš? Komu povieš? To je jasné, ale... Jasné, ale... Smoľujem v rámci. Toto je napríklad moja privátna stránka, toto sú moje verejné stránky. Aha. Môj prvý progres bravo. A toto vidno, aj keď sa neprihlási? Áno, toto je verejné, akože toto keď... Public je, to, čiže public stránku vidí... Public stránku vidí ten, kto zadá takúto vec, to URL. No a proste URL tvoje, tak ten vidí tú... Áno, to je proste public stránka. URL, ktoré máš pri tvojej public stránke, dá sa zmeniť, povedzme, v tvojom prípade na progress.sk/lomeno.lb? Dá sa to zmeniť, teda neviem, určite to ide proste rebratovacími pravidlami na úrovni webservera. A minimálne v prípade organizácií to ide zmeniť, aby tam ten sufix nebol taký dlhý, ale neviem. Ale akože rebratovacími pravidlami papačovi, to je jeden riadok proste. Nie je problém. Čo je podľa mňa dôležité, čo si neukázal, čo je úplne ultra najdôležitejšie, je dokument library, ako pridáš webový obsah. Lebo ty si ho tam pridáš do toho rovného, ale neukázal si, že... Prepíme sa, poďme na tú hlavnú, na progresor public a vieme si, že ako pridáme nejaký obsah. K tým komunitám sa tiež ešte dostaneme, ale toto je podľa mňa. Dobre. Čiže chod tam ten testík. Ideme na ten testík. Nemáme nejaký testovací web. A... Že ako pridáme... On tam je inak, niekde dole, myslím. Ale som neviem. Ak si ho nezmazal. Tu je na... Web content display, tak môžeš... Tak to si potiahnem, jasne. No, dôležitá vec. Web content display znamená, že chcem niečo zobraziť z nejakej... Samotné texty, samotný obsah textov je udržovaný úplne nezávisle od tých portletov. To znamená, že vy môžete si napísať jeden text, a zobrať si, že na 28 miestach toho webu, áno. Je to nezávislo od toho. Proste má to nejakú identifikáciu databázy a nezávislo od toho, viete zobrať. To znamená, že ja teraz, keď si dám napríklad celek, tak si môžem vybrať, že čo tu chcem, áno. Tuto mám kopec kontentu, čiže to možná nás teda vidieť, hej. Ale my z toho nič nechceme, my si chceme vytvoriť nový, hej. Takže proste nás to nezaujíma. Zatvorím a nám všetko otvoriť takto. Je new web content a tu si môžeme rovno editovať, hej, že mám už nový obsah, áno, môžem ísť ďalej a toto je normálne plnohodnotný výzvyk editora, hej, že kompletne so všetkým, hej, krásky, dosť, normálne Word, hej, skoro. Dá sa tam dávať aj HTML, ak tam chcete nejaké zbrávosti? No, presne tak, že toto je, takto to vyzerá z rovnako, hej, akože, proste toto je z rovnako, takže presne si to kedykoľvek viete pozrieť, že ako to vyzerá. A viete to zlinkovať, hej, to znamená, že na toto vytvoriť linku, že Google.sk, tak automatické to je proste linka. Viete odhodiť obrázok, odkazy, všetko, centrovať, viete vložiť video, čo sa tu ešte dá vkladať, obrázok, všetko. Flash, tabulka, hej. Smiley, a tak ďalej, hej. Takže, čo je nejaké dôležité, že vy si môžete ten template vytvoriť aj pre samotný text, znamená, že vytvárate 100 stránok, kde ten text je viac menej rovnaký, ale za trošku vyšší, tak si spravíte ten textový template a potom by sme si to iba zvolili, upravili sa na šablón a to ma editujem, hej. Takže toto sa používa na také, neviem, že chcem mať web o knižkách, tak si spravím template, že knižka má názov, autora, vydavateľa, blablabla. To si poviem XML-ku a potom poviem, že dobre a toto sa zobrazuje takto. Výhoda toho library je hlavne to, že už keď máte tú základnú štruktúru, tak čokoľvek sa strašne rýchlo pridáva. Akože fakt, je to proste návrhu to tak, aby strašne rýchlo. Akože, komu sa to mal zobraziť, to môže byť ešte nejaký abstrakt, hej, nejaký obrázok si k tomu textu môžete dať a tak ďalej. Save draft znamená, že si to save nejaký draft a vy to môžete ďalej editovať, až keď dáte, že publish,
Takže 40% publikuje na poručnú webe. Aj publishing sa len editovať, ne? Jasné, všetko je dynamické, takže všetko sa dá samozrejme editovať. Takže, takže už máme krásny web, na ktorý keď klikneme, tak nás to rozprávame na Google. Hej. Samozrejme, že túto môžeme dať ešte, to sa mi tiež páči. Tento text, hej, že... Dobre, a je to. Ešte tuto potom posegnutí je dôležitá vec, že keď sa zlinkujete, tiež poprosím robiť, keď pridávate niečo iné ako stanovy, tak tuto sa dá len lokalizácia konkrétne. To je, toto je samozrejme super, hej. Ja musím povedať, že lokalizácia je perfektne vyriešená v Lifeway a jediná vec, ktorá mi vadí na tej lokalizácii, že to nevie lokalizovať priamo URL. Ja si nemyslím, že je to až tak dobre zlokalizované, ale... Ale myslím, ako keď ty píšeš texty, tak vieš. Ako problém, myslím si, že to má jeden zásadný problém a zásadný problém spočíva v tom, že veľmi blbo sa robí to, že anglická verzia nech sa skladá z 5 stránok a slovenská nech sa skladá z 30 stránok. Ale jasné, takže ja, počíta sa s tým, že... Oni hovoria, že vtedy vytvorte novú komunitu a tak. Ja som pravdu povedať úplne zabudol na to, že to má anglicko. Ja som mal od začiatku kliknuté, že slovenčina a tým pádom ja som vôbec všetky texty, čo som vydával, som dal po slovensky, ale ma to ani nenapadlo. Problém je presne v tom, že očakáva sa, že keď robíte rýchlo multilinguálny web, tak budeme rovnakú štruktúru. Keď chcete inú štruktúru, tak to treba robiť trošku inak. Dobre, to znamená, že ja keď som tam pridal texty, tak oni nie sú viditeľné v anglickej mutácii? Alebo standardne sa tam nakopírovali slovenské? Sú čiže si tam kopiať, čiže sú slovenské, sú synchronizované, nie? Hej, takže ale ty to musíš, akože, ty to musíš proste prepnúť, ako ukáž to. Dobre, čo to znamená? To znamená, že musím vyrobiť obidva texty, aj taký proste demutácie a... Ukážem vám pekný... Ak chceš, ak to nie sú stanovy, ale... Akože, jasne, ale pekný ten text, ktorý dotaz na to nenapadlo, ale postoje v obidvoch jazykoch, tak ako to spravím? No úplne jednoducho. Takisto, že dáš si feature request, že chceš tam mať dlačenko, že use Google Translate. Dáme, že slovenčina, a už tu mám slovenčine. Tu to si dáme, už sa povedal, že obsah denníka, tak si to nazveme, že to bude, že Google po slovensky. A tu si nastavíme, že to znamená, že musím sa prepnúť do anglické, no, tam upraviť to, čo... Nemusíš stačiť tu na... Alebo tam, hej? Stačiť tu, hej, že... Takže tu dáš... Tuto to preložíš. Tuto to preložíš. Slovenský. A je to, a už tu máš lokalizované vlastne z jazyka. Čiže vlastne urobia sa potom, ale tu budem mať, to bude text s iným ID-čkom. Nie. To je jeden text, to je jeden text ktorý má viacej jazykov. Ktorý má viacej jazykov. To je ten istý text vlastne. Chápem. Dobre, si všetko spáči, ale... Takže toto je anglická verzia, ale toto je slovenská verzia. Jasne. No. A teraz robím všetko na webe a čo je dôležité, že samotný ten content sa skladá z nejakých templateov, takže napríklad také veci, ako napríklad toto tu, hej, že toto som určite niekde tam proste sekol, že keď generuje ten samotný layout, tak toto mám pridať, ale myslím, že to je jednoduché, že to pridať je celkom jednoduché. A poďme na tie ďalšie veci, že tu konfiguracie. Community a tak. Community. Môžeme ešte keď sa keď tých pamfletov, daj úplne kontrolpanel. No. Keď máš wiki, tak máš tam taký hnusný nápis, že front page a children pages. Dá sa to nejak vyhodiť alebo prepísať? No to som nenašiel. Čiže, kontrol panel. Proste tá wiki podľa mňa má mať názov a potom samotné články a nie, že front page niečo a potom, že children pages. Akože to children pages, či sa zatiaľ vymazať ten názov, ten nápis. To nemá to pravo, že ten banner. To ešte neviem, som to rozumel. Dobre, no, dôležitá vec, web content. Web content sú samotné texty, ktoré sú na jednotlivých weboch. Toto sú normálne surové texty, hej, ktoré proste majú nejakú identifikáciu. A to jedno idečko znamená, že to je vo všetkých prístupných jazykoch. Hej. To znamená, že keď si vytvoríte ten portal, ktorý sa volá web content display, tak tam len ceknete, že chcem, aby zobrazovalo takéto idečko a bude to zobrazovať takéto idečko. Hej.
jednoduchá vec. Dá sa to editovať priamo tu, ten content, dá sa to kopírovať, hej, to je proste to, že je problém. A čo ďalej? Tu wiki ukáž. Ukážem wiki, jasne. Áno. Takže môže to byť samozrejme veľké množstvo rôznych wiki. Tak je to opis, musíš dať do kliky, musíš. To sú stránky a nejaké podstránky a skús tu front page zadatovať. Normálne, že mal to veľmi podobnú syntax ako hocikaj. On sa pýtal na to, že či tam hore musí byť zobrazené to front page a... Lebo to sa zobrazuje úplne všade. Toľko som klikal, až som si vymazal tú svoju wiki, čo som mal z seba. A ináč, je to sranda, keď si vymažeš ten front page, ten main, vlastne koreň, tak vyvážeš si celú wiki a on ti vyrobí znova novú, čo sa volá front page. Čiže proste nezbavíš sa jej a... Neviem, akože toto som neskúšal, takže... OK. Fakt neviem, či náhodou. Ty si sa graj hral s toto wiki, takže... Ja som ju iba vytvoril, to bolo všetko, ako som sa s ním vytvoriť. Ale akože jediný problém... Tento bordel hore, tam je proste vždy. Ak si všimli, tak naše najčastejšie problémy, čo máme v Liferay, je to, že s permissionami. A problém s permissionami je len preto, lebo permissiony sa pre každú blbosť nastavuje úplne špeciálne, je to úplne strašne jedna granularita. A kvôli tomu, že taká jedna granularita, tak úplne pre všetko sa dajú nastaviť nejaké permissiony. Aj, tak som hovoril sa nejaké defaultné permissiony, že tak ako by chceme mať my. Tu keď vypneš, tak... Tak vlastne už si v normálnom mode nevidíš tam nikto. Áno, tak prečo. Nie, ale to sa týka len týchto vecí. Lebo niekde zmiznú aj tieto veci. Keď vytvárať nevadí, ale tu máš front page, tu máš children pages, čo vyzerá úplne choro, že máš slovenskú stránku, máš proste slovenské texty a do toho máš boom, že front page, boom, children pages. Podľa mňa nejako nejavol. To vyzerá ako také trošku... To nie je to asi lokalizované. Nie je to lokalizované asi. Toto ináč... Alebo to vypne. Čierne musíme to. Co zda mi riešť jednoducho, pravomeď, že to dáš vyšť. A ja už vám nechcem, ako keď to dalo vypne, akože to vôbec neukázalo, že to pochopí každý, že to je fond, to je proste koreň a tie ďalšie sú po stránke. OK, dobre, to bolo to nejaký bug. To je... Jure to hodol už nejaký bug, akože nejaké bugy sú tam. Ale by sa to malo dať cez ten... Cez CSS-ko zapraviť načiť. Cez CSS-ko sa dá dať aj hide, ale on to má ten slide, že ako sa to zobrazuje, takže... Cez CSS-ko sa dá spraviť strašne veľa veci potom, hej. Liferay sa potom... Liferay funguje spôsobom, že treba prepnúť do development modu, aby tie CSS-ka... aby zmeniť a reflektoval tých CSS-ka, ak nejak to proste nereflektuje. Má to cacheované. Má to jedno cacheované. Dobre, poďme ďalej. Ja by som chcel ešte ukázať tým control panel, ktorým je celkom veľa tých vecí. Takže web content je jasné, dokument library. Toto je nejaký dokument library. Sú tam ja pokýdol. Super je na tom to, že keď vytvárate content, tak priamo sa dá pekne referovať, robiť odkazy na dokument library. Je to mužisko dokumentov pre všetkých členov a úplne pre každý dokument sa dajú vlastne špeciálne privilegia, takže strašná granularita. Podobne tu máme image gallery, kde si dávam fotky, rôzne, vyjavajú. Pre každý adresár, pre každú fotku sa nastaví úplne iné permissiony, takže bookmarks, to som životu nepoužil, neviem, čo to je. Kalendár. Ešte taká dôležitá vec, že keď si tu všimnete, tak tieto všetky parametre nastavujú pre organizáciu, ktorá sa volá, že progresba, hej? Ale môžem si proste vypnúť, že nastaviť, že ten kalendár ja chcem ja iba pre aktívnych členov, alebo pre čokoľvek dne. Toto je proste to, o čom hovorím. Lebo si vytvorím inú, proste vyberiem si pre akú organizáciu to nastavujem. A čo by som vám ešte ukázal? Daj to pustka, to som si skúšil. A toto je ďalšia, že scope, hej? Napríklad tie blogy dokážu byť v dvoch scope-och,
pardon. Default to sú nejaké centrálne pre kompletné celú organizáciu a keď dám iba box, tak to je len pre danú konkrétnu stránku. K tomuto by som ešte dal, že message board, toto je vec, ktorá je krásna, ktorá je krásna, ale nefunguje. Toto. To sú normálne message boardy, ktoré sú napojené kompletne na mailing list. To znamená, že ako máme teraz ten mailing list, tak čokoľvek napíšeme, tak sa to hodí na web. A ktokoľvek odpovie na ten mailing list na webe, tak sa to prepušuje tým užívateľom. Takže... Jediný problém je, že to nefunguje. Jediný problém je to, že to nefunguje, ale... ale je to krásne. Ale je krásne, hej, je to krásne. To znamená, že nejaký webové fórum s mailing listom je pekne prepojené. Hoci to, takže ľudia, ktorí píšu maily, môže komunikovať ľudí, čo klikajú radi na web. Jak nebolo to tými právami? Neviem, čo sme k tomu, čo sme mali rozbité práva kvôli tomu upgradeu? Ale tak neviem. By sme to ešte možno vyskúšať. Lebo všetky mi to chodilo. To by znal si mať, ale sme to asi. Trafé RCčku, toto je finál. Dobre, toto sú užívateľia. Ešte skôr, ako sa pridávajú nejaké okna s komentármi. Že si napíšem blog, kde budem nadávať, že nemám rád biele steny a aby sa mi tam mohol človek niekto vyjadriť, že to biele je dobré, ale... To je defaultné, akože... Všade máš komenty, všade. Všade si zaškrtnúť, že chceš, nechceš. Akože ja môžem ukázať, môžem to presne ukázať, že... A napríklad nejaké také zložitejšie s otázkou nejakou... Aby tam je to zase neviem, že ako zložitejšie, ale... No ešte taká dôležitá vec. A existuje kompletné výzvy k krkovitné nástroje na vývoj, rýchly vývoj týchto portletov, volá sa to, že Quick Application Suite alebo tak, som to poslal v linku. Takže skutočne takýto hoceký portlet s úplnou funkcionalitou si vyklikáte, nie že to naprogramuje, ale vyklikáte. Strašne rýchlo. Tomu by som ja zase ešte neveril, že to je ešte také malé. Nemám nejakú vodu. Asi sa pretrená. Progres, dobrá prednáčka. Treba ti ísť na záchod, že? Nie. Dobre, tu nám to presne vidím, že pre každý blog je možné nastaviť, dám tu tam že edit. Toto je ten samotný blog. A tu sa dám nastaviť, že či mám povedať pingtext, trackbacks, Môžeme to nejako otagovať. Komentáre sa dajú aj na takýto blog, ktorý už žije. Komentáre, počkaj, to sa myslím, že konfiguruje tu. To sa konfiguruje tu a display settings. A tu si môžem zapnúť, tu sa môžem zapnúť, hej? Že pre každý blog som môžem zapnúť, či komentáre, alebo aj rating, že to bolo proste porejtuje nejakým spôsobom. Nie, že to ty môžeš rejtovať. To ty môžeš rejtovať, ale tak ďalej. To sa dá pekne nastaviť, že úplne pre všetko. Akože, ja som mal skôr ten problém, že sú ľudia, ktorí sa hlavne sťažujú, že ten Lifehack ukazuje na to webe strašne veľa vecí, hej, že potom je ten užívateľ zmetený, keď mi to proste ukáže, neviem, ukážem si tie blogy. A to mi to, hej, toto pekný teraz ten Twitter plugin. To nie je Twitter plugin, to je JavaScript. Takže to tak proste, no, vyzerá, tak pre každý blog je to môžete proste pridať do nejaké takto služby, tam odkiaľ, neviem, Facebook, tak nastaviť rating, zadržiť nejakú štatistiku. Pridať komentár. Pridať komentár, proste vydalo. A samozrejme ešte pre každý blog sa špeciálne nastaviť privilegia, že ktorí užívateľia za tých grup organizácií to môžu pridávať komentáre, pridávať špeciálne pre mňu permisky, to je pridávaný komentár, takže tak. Dobre. No čo sa ti ešte vidie? Je to strašne veľa, je to komplexný systém, ale... Ja ešte takú jednoduchú otázku. Keď som chcel vytvoriť novú stránku úplne od začiatku, tak aké to má požiadavky? A či sa to dá niekde jednoducho overiť, alebo na to potrebujem megastroj? Akože potrebuješ do Giga, áno, to by to robilo normálne fungovalo, a to je štandardné, čo sa dobre. Keď si nainštaluješ defaultnú inštaláciu v Lifehacku, tak tam máš tému a plugin na kompletnú stránku, ktorá sa volá 7 calls.
Takže hlavne sa môžeš naučiť, že to funguje, to je už pri, to je na mojho toho stránka, takým obsahom, organizácie a tak ďalej. Tu si môžeš zmazať, keď sa to naučíš začať po proste obnovy vytvárať vlastnú stránku. No, alebo keď som chcel uverejniť nejakú takú jednoduchú stránku na, alebo nie jednoduchú, ale možno aj zložitejšou, ten LifeFrame vyzerá dobre, ale na nejakom zdarma serveri, kde máš potom tak 500 mega. Potom ešte máš celý prístup a rozdebutuje nejaký, nejaký Java server, ktorý sa... To sprav tu, že máš to pravit, bežíš, že tam si urobíš. Jasné. Takže, a ešte taká vec, že samozrejme, že každá organizácia, a ešte aj to, že či je ten web verejný, alebo privátny, alebo aj tvoja domácka sa nejaká, tak všetko môže nastaviť vlastný vzhľad, že tu vám tiež môžem ukázať. Ešte taká zaujímavá vec, toto je presne to, čo som hovoril, že pre každú stránku je možné vytvoriť vlastný page template, kde nám sa kráte, že toto... Čo? Pozrieme ten wiki template, čiže to ťa nebudeme vyrázať. Môžeme sa na to pozrieť. Teraz si kde? Počkaj, teraz si kde? Page template. Čakáť, kružička. Tam myslím, že... Vypky... A tak toto je ten template. Tu je tam, tak keď toto je ten template, keď to zobrazím, tak takto ten template vyzerá. Takto. Áno. To je presne to, že aké má okna, akým spôsobom a tak ďalej. Takže asi, to je dobré na to, že si fakt dozorne poklepí, môže sa aj predefinovať nejaký vnútorný text a potom, keď vytvorám stránky, tak mám povedom ten page template a fakt generujem ten text strašne rýchle. A podobne možno spraviť nielen takéto page template, ale priamo site template. Chcem, že... Ako je to strašne silný nástroj, len sa treba trošku do toho dostať a keď už pochopíte nejaký taký základ, tak potom sa, potom je to také, že rádne zobjavovať, čo to všetko vie, je to si napríklad site template. Takže sa môžete vytvoriť fakt site template, celý náš web, kompletne. To je hotový web vlastne, kompletne hotový web. Ešte mám otázku. Skúšal som si inštalovať nejaký ten default template. Čo, zmením teda, ak to vyzerá, to je ešte taká zaujímavá vec. A nešlo mi. Čo, tak žiadam. Napísal, že je inštalovaný, ale neviem zobrazil mi ho zoznamenie. Čo si robil? Počkaj, išiel som na My Pages a tam je Look and Feel. No, a dole je Available Themes a je tam ten Noir. Aj tam, že install more, to je install more. To zase kompletne prepli, hej, že vidíte, že kompletne náš web beží úplne v nejakej inej template, okamžite. No, a toto je možné, a to je možné spraviť úplne per hociaký web, hej, pre privátny ten, privátne stránky beží stále v pôvodnej téme. A je tam taký, počkaj, nejaký Jedi. Aha, Wi-Fi Jedi, ten je svetlý, hej, to asi si, že... Sedma. Ešte nejaké veci vám určite chcem ukázať, takže ľudia film na to. Tam, že sa install more, jasné? No, tu je, že install more. To tam, to a to. Počkaj, kde? To je tam. Aj tam, že LifeRay Jedi napríklad. A myslím, že to potom treba asi reštartnúť, no? Dobre. A je reštartnúť? Aha. A treba to reštartnúť, kde to ide? Tu je. Kto je? Tento, hore? Tento? Áno. Dáš kľudný štab na ňo, na to ľavo, tam na ňo, tak ti dáš, že install, dole. Treba to reštartnúť. Downloaduje, potom ho inštaluje a napíše, že OK. Vidíš, successfully. Jasné. No a teraz... Teraz treba vybrať, takže to, že sa našiel, neznamená, že sa vybrať. No, v poriadku, že on sa nezobrazí medzi tými témami. Počkaj, takže... No, tam full page, áno. Dobre, dajme sa. Svedno. Open view. Ešte ono to treba reštartnúť, kto to ide. Určite to ide. Ešte toto je zaučiť server? Web server priamo, hej. Keď niečo už novú tému, tak on to proste...
ústrojovať. OK. Dnes nesraz to často, ale potom to určite ide. OK, OK. Tak to, keď ale ešte, nechcem to teraz väčšie robiť, to ale to proste pár dní, takže. Takže keď sa objaví, tak vtedy zistím, že si ho reštartoval. Ešte taká ďalšia vec, ktorú chcem vám ukázať, je taká vec, že pages, čo je možno nastaviť pre tú danú stránku. A nastaviť logo, ak to sa odbrazovalo na začiatku. Automaticky sa nastaví sitemapy, to je, že sitemapy, to je nejaká XML štruktúra, ktorá obsahuje všetku URL v tej stránke a všetky search prehľadač potom dát na toto mapu, pretože je to Google Webmaster Tools a automaticky Google Webmaster Tools vie štruktúru tej stránky. A štandardne Lifehack používa podporuje Google Analytics, veľmi jednoducho, hej, že tu dáte len videčko Google Analytics a hneď vám to sekne proste ten javascriptovský kol na koniec stránky. Podporuje to staging, to ja som nikdy nepoužil, ale nejaký web developer, že to je dobrá vec. Hej. Takže mergeovanie stránok nejaký a tak ďalej. Plugins configuration page interface. Veci ako workflow napríklad som vôbec prosím nepoužil, takže neviem. Okay. Môžeme si povedať ešte tie role. Som to ukázal. Okay. Takže toto sú role. A je možné veľmi jednoduchým spôsobom si vytvoriť vlastnú rolu. Môžeme si napríklad pozrieť, ako vyzerá rola organization mentor. Pre každú rolu definujete permission, hej? Tu si môžete zadefinovať permission. Môže. Tu je nejaký resource kit. Ten resource set je buď portlet, alebo organizácia, čokoľvek. A tu definujete, aké permission to mám. Takže môžem si vytvoriť vlastne úplnou rolu, znovu úplnou permission. Ďalej. Ako hovorím, že Lifeway má vyriešenú najlepšiu ground value, to ako som tu kedy videl, takú hierarchiu obyvateľskú, čo je problém, lebo potom to treba nastavať na milión tých miestach, aby to potom nejako fungovalo a sa s tým problémy. Čo je na site na toho. A Ivo, ty si rovno si to vezme, že open source šlo a workflow, to si nehoží. Nie, to si to nejako užilo. Je to nejaký workflow, niečo. Plugin installation, switchovacie plugin. Je možno našlo sa vlastne podporky. Hej, toto je ten quick application builder, ktorý som vás spravil. To je presne ten nástroj, ktorý dokáže priamo vyzývky nástroj na editáciu vlastných podporkov. Web development vydá programming. Hej. Create complex database that application needs. Freehand edition. Aha, to je dobré, že za 3-3 to keď je nový blok. No, vlastne, týmajú. Dobre. No ináč to ďalšia vec je, že ako propagujeme akcie a ako sa to celé šíri tými sociálnymi sieťami, to je ináč tiež dobrý pad, ktorý by ste mohli nakresliť na stenu. Určite, taká hackerská komunita, je veľmi aktívna na Twitteri, takže Twitter je podľa mňa vynikajúci médium. A taká menej hackerovitná komunita je proste aktívna na Facebooku. A kade čo? Rovno to posielal vlastne na Iberiu, aj blogy, aj Twitter Messenger. Jure, ešte taká ďalšia dôležitá vec. My máme normálne, že Twitter account progressbar.sk sa volá. A Jure napísal taký plugin, že keď ste na Twitteri a niečo zatwitterite a za tým dáte, že riešika progressbar.sk, tak automaticky do pár minút to jeho automatizovaný skript detekne a užívateľ progressbar RK to zatwitteruje a vidia to všetci, čo ho followujú. A má to práva, že musím ja povoliť, že vy to užívate, nie to tomu čo robiť, ale akože dám to komu kolek. Takže je to super hlavne na to, že keď chcete proste masívne osloviť Twitterom 4
ľudí, ktorí nás majú rady, tak proste napíšu to niečo, že mrečka progress.sk a funguje to. Čiže tak, vieš, prednášky alebo niečo robím tak, že častokrát to ja iba normálne zatvítrim ako človek, ono sa to vlastne pod tým druhým užívateľom zatvítri, odtiaľ sa to rozšíri na Facebook, na Identiku, na blogový agregát a odtiaľ ešte na Tiberiu. Identika, neviem, čo poznáte Identiku. Identika je open source-ová implementácia týchto, pre takých ľudí, ktorí nemajú rady proprietárne riešenia, kvôli to je veľmi. Na tej Kyberi inak to tiež celkom žije, tam vítajú ľudia veci a... To je proprietárne? Čo, Kyber je platený, či? Tak je to. Nie, ale akože nemôžeš si rozbehať Kyber server. Nemôžeš si rozbehať Kyber server. Je to služba. A identita je proste taká, že si môžeme si rozbehať vlastný server na to. Tak ďalej. Dajte sa. Je to pekné, nie to máme tady. Ako vám sa vám to páči? Keď im tak vyhodí chybu s právami alebo niečo. Ako sa vám páči Java, ako sa vám páči Live3? Úžasné, neviem, je to všetko. Dobre, skús to tam zo svojho browsera, od vlastného môžem svojho browsera na homepage, lebo prosím, že som to rozbil sebe, alebo... Čiže ja som tam dal, akože... Akože okrem toho, že tam svieti testík, čo mi nevadí, tak tu som mi strátil list, sa mi nepredložil. Vedliš? A slovenčinu má to iný tým. On mi tam je, on mi asi len vie. Tomička to praví, no, takže... Ono nie sú niečo ako... Backupy, z ktorého si to jednoducho načítam, že včerajší backup, keď som niečo pokazil. Backupy neviem, či to bylo. No, keď si to urobíš, tak máš. Ale ja neviem, či som to nedal backupovať. Možno sa to u nás backupuje, neviem. Tak ja neviem ešte jednu vec, ako si urobil vlastne backup, na som svojich správa. Ja si to vypadal. Ja som export dal. Neurobil, ja som si to vymazal. Export dal. Všetko sa tak... Každý portlet má vpravo, že export. Má file. Takže to proste... Nie, ako hovorím, proste nie je to proste jednoduchá wiki, ako na Google Lab v Prahe, ale dovolím si proste tvrdiť, že to je podstatne veľa vecí a keď sa to naučím používať, tak to bude fajn, to bolo nejaké. A keď sa to nechcete učiť používať, tak nejaký výpis z banky už prišiel? No, ja som to hovoril Adrian, že niekto neprišiel nič, že? My máme nastavený alias priamo na náš mailing list, že nejaký šlo, takže ja som hovoril, že nech tam dal. A na ktorý mailing list máme starý, či ten? No. To je veľa problém. Máte starý, ale to by nemal vadiť. Nič, prvali je. Ja som proste povedal Adriane, že nech tam určite zavolal, ak sa nám nehožil, nech tam zavolal, nech zistí na ktorý nastavený adres, nech tam nastavený na general vyskáš. Takže tak. Dal by som to na VPC, nech si to... Alebo VPC, jasné. Neviem, či to nebolo to. Čo by bolo to VPC? Bolo to VPC. To by si boli presmerované na mailing list. A to skrieči nesmeruje ešte na starý mailing list. No, nič. Proste zavolal, akože ja by som zavolal a vyrieši to. Musíme to vyriešiť, lebo ja nemám prístup na ten účet, nikto nemá pre mňa priamy. No, tak. Musíme to vyriešiť. Čo nám zostalo? Že musíme dať kredit. Dôležité, musíme sa tomu dostať, aby to nebolo téma. Už taká otázka, teraz je to možno neaktuálne, ale dal by sa k tomu časom prirobiť 7 alebo Git alebo niečo také? A na čo konkrétne to potrebuje? Takže keď ľudia budú chcieť pod hlavičkou progressbar vyrábať open source? No jasné, akože nejaký Git server, ale SN server to môžeme spraviť. Akože, kto chce robiť takéto služby, tak ja tam robím tak. No jasno. Tam robím problém, ne. Ja som proste prišiel na to, že na tých komunitných projektoch je najmä super to, že keď dáte všetky maximálne oprávnenia, tak nikto to nerabuje. Presne to som napríklad, všimol napríklad Wikipedia, alebo ovas.org je presne web, ktorý môžu odpovedať všetci môžu robiť všetko. Pro tej Wikipedii som čekol a neutuším nedávno napísal proste si nejaký Wikipedia socket, na to, že sledoval, že funguje editácia moderátory, tak som si ho sledoval štatisticky, že vlastne
ide prvý edit o náhodnom článku, tak moderátor reaguje v nejakých 5 minút a potom keď s ním už kolaboruje, tak ma proste rozhodli, že jedna minúta alebo tak, že úplne pohľadí, že streže to rýchlo na 9 edit. No tam si vieš subscribe na tú svoju stránku. No, to no, no, moderátor je vyšší. Na tej Wikipedii funguje také, že dobrý hodnosť. My sme boli na srdcečku minulý rok, či pre minulý, neviem, či som ja som nebol. A bol aj ten článok o tom, ako detekovať proste takých podvodníkov na Wikipedii, že majú brutálne nejaké neuronky na to, ktoré detekujú, že tí ľudia zámerne tam píšu nejaký zlý obsah, ako ich odhalujú a tak ďalej. Nejaké úrady, ktoré už nie verejné, že by sa akurát vysvetlili. Takže práve, že by som spravil, že veľkosť diffu, hej, percentuálne obsahu, že sa zmení na 30%, to asi nebol taký normálny edit. Tak ale vieš, môžeš zmeniť len... Dáš linku na začiatok. Alebo nie, alebo len zmeníš významy vied, že proste... No, ale to už vied je tož na obsahu, lebo ty myslíš, akože priebežne vystávať, keď ten diff bude veľký. Áno, pokým to není taký ten vtip, že... Ja som mal kopec problémov s permissionami proste na tej stránke a dal si mi tam prístup administratíva, ten problém zmizol, lebo môžem tam prístup všade. A to nie je dobré riešenie na to, že... Najhoršom treba napísať jeho... Ale problém je správny... Môžeš si ako admin vtedy vlastného užívateľa... Áno, jasné. Ináč, no jasné. Ale pravo z toho granulary, to už sa správne hľadá to, ťažko sa hľadá to správne riešenie. Už ma to tak neláka to riešiť, keď si nie, ale proste keď máš práve na Unixe, že user, grupa, ostatný, read, write, tak akože správne riešenie je menšie percento všetkých možných hodnôt ako pri tomto, aj keď to máš per objekt, per user, plus komunitu. Akože celý problém bol spôsobený tým, že builder pri upgrade si povedal, že a toto sú nejaké opčny, ktoré som použil aj pri upgrade kedysi, tak dajme ich tam všetky. Ja som dal, že problém... Jedna z nich bola, že liferay.permission.model rovná sa 6. Hej? A toto keď sme zakomentovali, tak všetky problémy zmizli. Akože dobré, ale sme to už neskúšali. Určite, akože... Ale ty si upgradoval smeť, keď sme upgradovali za 6 RC na 6... Juraj, ale som povedal, že úplne iné, že proste keď tu to môžeš fakt, že na aj každý portlet nastaviť práva, no, aj na každý obsah, hej. A granularita je od jedného usera až po celý tým, tak je proste veľa možností v priestore všetkých práv, je príliš veľa možností a musíš tam nájsť tú jednu správnu. Ne? Ale je to pravda, ale tie správne sú väčšinou tak, že sú defaultné, ak builder nenastaví do konfiguračného súboru nejakú úplnú blbosť. Okay. Tak sa učíme proste, akože všetci sa učíme. To je jasné. Všetko to je to značky. Dobre, takže ideme si povedať o hierarchii používateľov a alebo neviem, by sa to povedali. Ja si myslím, že my by sme mali vytvoriť špeciálnu skupinu ľudí, ktorí sú platiaci, lebo tí, čo sú platiaci, tak majú privilegia, ako možnosť hlasovať a podobne. No, čiže spravíme komunitu. No, čiže to sa pýtam, že mali sme jasne zadefinovať, lebo keď administrátor, niektorý z tých administrátorov má prístup zmeniť to, vieš, lebo keď máš proste užívateľov a snažíš sa obmedziť proste urobiť nejakú podmnožinu a niekto z mimo má tiež administrátora, tak tým pádom to nemá zmysel. Ale myslím, že nemá, že administrátor má Tibor, ty, Juraj a Bal, ty. Niektorý niekto má administrátor. OK, dobre, tak toto je v pohode. Ty, čo sme tu znamená admina. Moje najúčelovejšie užitie admina bolo hovoriť ITčka userom, ktorý chce zaplatiť. Áno, ty si nie, to je ináč. To odkedy funguje, že ten link pravo hore na vlastný kontrol panel není problém. Áno, to si mieť uprostred obrazu, už tak uprostred stránky tieto číslo. Nedá sa minúť, len sa toho treba dostať. Dobre, takže toto je výrečené. Security model 6 niečo. Podľa mňa, a potom všetci ostatní budú ostatní. Podľa mňa, aby som žiadny uzerateľ na tieto dve skupiny nerušil. No aktívny, potom tí pridružení. No pridružení vlastne. Minimálne sa myslím, že... Lebo aktívny môžu hlasovať. Ako opravom, ak sa mylil, mám pocit, že jeden čas fungovalo, že hoci kto prišiel na web, urobil si account. No a to dal si menej, ak si dával. Ale nie sú v grupe. Ale nie sú v grupe. Bez grupy.
Dobre, to znamená, že organizácia je Progress Bar. Jedného dňa sa stalo to, že Progress Bar zrazu zostal 17. Prebo nám všetko. Nejaká, že všetkým užívateľom Progress Bar a všetkým užívateľom sú tam poslali grupu. Ktorý sa Progress Bar poslali, že nebude Juraj, alebo ja. Žiadne užívateľom sa nesmia. Ale akože nerobili sme filtering nejaký. Nerobili sme, hej. Nerobili sme, hej. Ako takých, že aktívnych platiacich dáme do inej komunity. Určite, ale... Vyriešime to iné. Či to bude komunita? Ako, chcel som si to, odniesť odtiaľ to, hej, že hej, ako to... Ako komunita... To znamená, že členovia. Organizácia je Progress Bar. Hej. To je organizácia. Je tam nejaká možnosť skriptovo to nastavovať, alebo také niečo? Je, ale nechcel sa mi to riešiť. Proste človek príde, vyrobí ale si, je. Vyrobí si meno, heslo. Dobre, ja som mal takú predstavu, že dojde výpis, prepasuje sa a nastaví sa. Hej, to chceme spraviť, len čakám na prvý výpis. No, ja som to čaká na Adriana, lebo sme napísal mail, že niekto rieši. Dobre, to znamená, že Progress Bar je organizácia, komunity sú... No, môžeme dúfať, že nebudú formálne písma ani krajné mesia.